Pekný deň. Volám sa Dominika a väčšina z vás ma pozná ako pravú väždbu. Pri dnešnom rozprávaní sa chcem venovať rituáliku, o ktorý ste ma mnohí prosili. A to je rituálik, aby sa ozvala. Čo na tento rituálik budete potrebovať? Budete potrebovať svoj mobilný telefón, zvonček, zelenú sviečku a sušené bylinky. Najlepšie bylinky, ktoré sú na to, aby ste si privolali odpoveď niekoho, je levandula, ktorá zmierňuje také tie pocity napätia, aj keď ste sa nejako pohádali. Ak chcete privolať si romantickú lásku, odporúčam vám bylinky, ako sú rúža, ako sú lístky pivoniek. Ak chcete, aby sa opätovne prečistil nejaký vzťah z minulosti, odporúčam vám pridať aj šalviu. Meta je, keď chcete, aby ste mali v tomto vzťahu aj takú jasnejšiu predstavu, aby aj ten druhý človek mal také pohotové zmýšľanie, aby sa vám naozaj ozval čo najrychlejšie a aby si vás viac vážil, lebo meta je častokrát pripisovaná aj k financiám a zdraviu. A ja odporúčam dávať aj medovku, aby veci boli vždy na takej tej úrovni aj priateľskej, aj nejako, keď aj sa jedná o lásku, aby to bola taká pokojná láska, nie vášnivá, ktorá má potom také tie výkyvy. Dobre, ešte predtým, než začnem vám popisovať tento rituálik, tak by som vám chcela povedať, že nerobte ho s takým tým úmyslom, že niekomu chcete uškodiť, taktiež sa snažte byť viac v pohode, keď ho robíte. Čo to znamená? Ako náhle tento rituálik budete robiť s tým, že kedy sa mi ozve a budete neustále mať takú tú energiu toho kedy, tak ako vždy hovorím v tých videjkách, budete si túto osobu nejakým spôsobom od seba odtlačať. Na to, aby ste si túto osobu privolali, potrebujete mať pokojnú energiu. Preto je to aj tá zelená farba a tie bylinky. Ak tieto bylinky nemáte, viem vám ich poslať, dávam ich aj pri odblokovaní, alebo kľudne choďte niekde na trh, skúste si kúpiť aspoň, keď chcete prečistiť vzťahy a privolať lásku, jednu ružičku, jednu šalviu, tieto si vysúšte a robte tento rituálik, najlepšie v piatok. V piatok večer je najideálnejší dátum. Ak to budete robiť tento rituálik nejaký iný deň, môže sa stať, že bude dlhšie trvať, než táto osoba sa vám ozve. Čo tu je však dôležité je, aby tento rituálik sa splnil, že tento rituálik spravíte, najlepšie teda ten piatok, a potom už dôverujete vesmíru, že táto osoba sa vám ozve. Ako náhle tam budete mať, kedy sa mi ozve, ozve sa mi do týždňa, čo ak sa mi neozve, tak tieto energie pozastavia celý tento proces, lebo ako náhle nemáte vieru, tak potom sa aj nestane. Taktiež, ak máte veľký nečistý úmysel a chcete si niečo silou, mocou vydobiť, tak, alebo nejako zmanipulovať túto osobu, tak potom sa stane to, že buď tí anjeli zakročia a táto osoba sa vám neozve, alebo sa vám ozve len na miniatúrnu krátku chvíľku, poprípade vám napíše inú SMS-ku alebo zavolá vás s inou potrebou od vás, nie preto, aby sa s vami chcela stretnúť alebo aby nejako naviazala s vami kontakt. Takže, ale prejdeme už k tomuto rituáliku. Treba si zobrať svoj mobil. Ja používam pre rituáliku aj zelenú farbu, takže môžete, ak chcete si kúpiť aj nejaký zelený kryt. Ak nie, nič sa nedeje, ale je dobre podporiť celý tento rituál zelenou farbou. A napíšte si, čo chcete, aby vám táto osoba napísala, alebo čo chcete počuť. Napíšte si reálne správu, SMS-ku, čo by vám táto osoba mala napísať. A napríklad, veľmi ťa ľúbim, chýbaš mi.
keď chcete túto správu, napíšte veľmi ma, veľmi mi chýbaš, ľúbim ťa, hoci čo máte na pamäti, a napíšte si túto správu sami pre seba. Teda príjemca tejto správy budete vy sami. Pokojne môžete spraviť aj ten trik, že v rámci kontaktov si dáte svoje meno alebo uložíte si svoje telefónne číslo ako číslo telefónne tejto osoby, aby vidíte tú správu od tejto osoby ako keby. Potom precíte, aké by to bolo, keby túto správu dostanete. Ako by ste sa cítili, ako by ste to povedali svojej kamarátke, že on sa mi ozval, ona sa mi konečne ozvala, aký by to bol pocit, čo by ste cítili, a zapálte zelenú sviečočku. Ja vám radím, aby ste tú zelenú sviečočku nechali blízko mobilu. Najlepšie to spraviť tak, že túto sviečočku necháte zapálenú a necháte celý ten piatkový večer dohorieť. Samozrejme nie bez dozoru, ale snažte sa byť blízko tejto sviečočky. Ak sa vám nedá, alebo potrebujete túto sviečku sfúknuť, tak ju sfúknite, ale ďalší piatok ju opätovne zapálte a opätovne môžete aj tento rituálik zopakovať. Maximálne koľkokrát ho viete zopakovať je 3 krát. Takže to by bolo aj fajn, keby tento rituálik, keby sa vám do toho týždňa tento človek neozval, opätovne v piatok zapálte sviečočku. A vždy, keď už dohorí sviečočka alebo keď ju sfúknete, 3 krát zazvonte zvončekom nad danou sviečkou, lebo to je taká očistná kvázi energia toho zvončeka, aby sa vám kvázi ozval. Tým prebudíte aj také tie energie, môžete pokojne aj nad mobilom alebo nad sviečočkou. A na čo slúžia tieto posledné bylinky? Tieto bylinky je dobré nosiť spolu s telefónikom. Alebo ak fakt nemáte kabelku, ste to vypáni, nechcete nosiť takéto bylinky vedľa seba, je dobré tieto bylinky aspoň nechávať pri mobile, keď si ho nechávate večer nabíjať, pretože tiež to má očistnú silu. Ja viem, že si poviete, že tie bylinky môžeme aj tak vynechať, ale veľmi vám pomôžu k tomu, aby tam aj prostredníctvom tej energie tých byliniek aj ten mobil nejako zareagoval pozitívnejšie na tie správy, aby sa tam tie vibrácie naozaj podporili. Máme aj skvelú knižku Magická moc bylín a tam to vlastne aj tá autorka pekne popisuje, že tie bylinky vedia podporiť rituáliky. Ak sa naozaj nedostanete k tým bylinkám, stačí vám sviečočka, zvonček a telefón. Ale ak môžete a keď chcete naozaj urýchliť tento proces, aj ten očistný, keď ste sa s niekým veľmi pohádali alebo túto osobu ste veľmi dlho nevideli, skúste využiť aj tieto bylinky. Skúste tento rituálik spraviť piatok. Ak nevidíte do konca týždňa výsledok, opakujte opäť tento rituálik v piatok. Už po treťom opakovaní majte vieru v vesmír, že vesmír vie, prečo vás touto osobou ešte nespojil, a snažte sa očistiť tú svoju energiu činnosťami, ktoré vás bavia. Poprípade vyhľadajte nejakého psychológa, kouča, ktorý vám nájde nejakú inú zábavu alebo naučí vás lepšie prežívať ten život, namiesto toho, aby ste čakali na tú správu, aby ste vedeli opätovne ten svoj život žiť. Budem rada, keď mi aj dole do komentára napíšete, či tento rituálik skúsite, a teším sa na vás opäť o týždeň. Majte sa krásne.